Chcú pracovať, nechcú byť len odkázaní na dávky v hmotnej núdzi. Ani vzdelanie a dostatočná kvalifikácia, ale Rómom často nestačia. Pre mnohých zamestnávateľov zostávajú nepriateľní. Potvrdzujú to aj údaje analytikov Inštitútu finančnej politiky. Tí spravili experiment a rozposlali do agentúr a firiem falošné žiadosti o prácu. Miera odpovedí pre rómskych uchádzačov bola iba polovičná oproti nerómskym uchádzačom. Takisto polovičná bola iba miera pozvaní na pohovor v porovnaní s nerómskymi uchádzačmi. Aj napriek tomu, že teda životopisy obsahovali rovnaké kvalifikačné predpoklady, rovnakú prax. Napriek tomu má veľa firiem na Slovensku množstvo neobsadených pracovných miest. Preto občianske združenie Divé Maky spúšťa kampaň Priateľný SK, ktorou chce búrať predsudky, odstrániť diskrimináciu na trhu práce a zvýšiť zamestnanosť rómskej menšiny. Možnosť zmeniť si meno, bydlisko aj farbu pleti na fotografii. To všetko ponúka rómskym obyvateľom internetová kampaň občianskeho združenia. Iróniou tak reagujú na štatistiky. Keď neviem zmeniť vaše predsudky, musím zmeniť seba. Predstavujeme vám stránku priateľný.sk. Nahrajte na web svoje údaje zo životopisu. Z databázy voľných mien vám stránka automaticky navrhne nerómsky znejúce meno podobné tomu vášmu. Vaše rodné mesto sa zmení tiež. Odteraz budete pochádzať z miesta, odkiaľ firmy prijímajú väčšinu uchádzačov. Stránka upraví aj vašu fotografiu. Vybieli ju, aby sa tak zmeníte na človeka, o ktorom budú rozhodovať iba jeho schopnosti. Vaše šance na prijatie sa môžu zvýšiť až dvojnásobne. Táto kampaň je zameraná na dve cieľové skupiny, je zameraná na širokú verejnosť a na zamestnávateľov. Ku kampani sa pridali aj viacerí zamestnávateľia. Chcú tak bojovať proti stereotypom. Predtým sme to spustili a vyzvali sme firmy, ktoré deklarujú, že sú otvorené k zamestnávaniu bez predsudkov, ak sa pridajú do zoznamu. A musím povedať, že k dnešnému dňu máme 50 firiem, čo je za 7 dní, si myslím, že veľmi, veľmi dobré číslo. S portálom Kariéra sme na ich stránke vytvorili záložku zodpovední zamestnávateľia. Firmy, ktoré sa k iniciatíve pridajú, tu môžu mať svoj inzerát zadarmo. Získali sme aj podporu našej ombudsmanky. Verejná ochrankyňa práv sa pridala k iniciatíve a šírila kampaň na sociálnych sieťach. Nasledovala aj reakcia podpredsedničky Národnej rady Slovenskej republiky Lucie Ďuriš-Nikolsonovej. V príspevku na Facebooku odkazovala na to, že ju predseda pomenoval cigánočka. Kampaň podporil aj prezident Andrej Kiska. Tieto predsudky, ktoré máme v spoločnosti, ktoré sú vžité za roky, sú strašné. A ja som nesmierne rád, že je tu iniciatíva, ktorá sa tieto predsudky snaží odbúrať. Že sú tu zamestnávateľia, ktorí pochopili práve naopak, že z Rómov bývajú tí najlepší a najobetavejší pracovníci. Kliknite pre svetlejšiu budúcnosť. Priateľný.sk